sme prekvapení, obzvlášť, ak je vaše dieťa iné. Áno, iné a pritom je to dieťa ako každé iné a chcete, aby bolo šťastné. A my vám teraz predstavíme príbeh otca, usmieva sa na mňa, tak verím, že je šťastný a spokojný, ktorý vymýšľal svojmu malému synčekovi s Aspergerovým syndromom, teda poruchou v autistickom spektre, rozprávky pred spaním a všetko spísal do jedinečnej, krásnej knihy. Takže v štúdiu vítame Nidaha Saleha, autora tejto knihy, ale máme tu aj špeciálneho pedagóga a psychológa Viktora Kríža. Takisto vítajte. Ale asi by sme si mali predstaviť hlavného hrdinu tej knižky alebo toho, komu ste písali. No, tak ťažko s tým hlavným hrdinom, lebo každá rozprávka má svojho vlastného hlavného hrdinu, ktorý je vždy iný. To znamená, má nejakú buď špeciálnu, alebo divnú, alebo smiešnú schopnosť. A tá knižka je o nás, o rodine. To znamená, že ako keby to boli dve knižky v jednom. Čiže je tam rozprávková knižka čisto pre deti a potom je to príbeh o tom, ako je to v našej spoločnosti nie je úplne ľahké žiť s niekým, ktorý potrebuje mať taký, ja to berem, normálnejší prístup, prístupnejší prístup a viac porozumenia, čo v dnešnej dobe nie je úplne... Keď som hovoril o hlavnom hrdinovi, myslel som na vášho synčeka, ktorý bol dôvodom, prečo tá knižka vznikla. Určite áno. Keď bol malý, tak som mu vymýšľal rozprávky a tak to celé začalo, že som začal spisovať tie rozprávky, ktoré som mu vymýšľal. A potom som si uvedomil, že tie rozprávky sú spojené práve s jeho príbehom a sú veľmi zviazané s tým, čo prežíval a on vlastne chodil do tých rozprávok ako keby unikať pred skutočným svetom a cítil sa tam pohodlne, pretože tie pravidlá tam platili úplne pre všetkých, respektíve boli také transparentnejšie, také rozprávkové. A niekedy tá naša spoločnosť mu toto nedalo. A možno k tomu hlavnému hrdinovi dcéra by sa hnevala, keby som ju nespomenul, lebo posledné dve rozprávky sú venované jej a úplne poslednú rozprávku o Bublinkovi, drakovi Bublinkovi, tie sme vymysleli spolu. Takže to bol taký kreatívny proces. Aj podtitul v tejto knižky, ďakujem, že si iný má jeznie, chlapec, ktorý pred svetom utekal do rozprávok. Čo na to hovorí Nidal? No, teraz už je veľký chalan, 15-ročný a tvári sa, že je nad vecou. A myslím si, že aj vďaka ľuďom, ktorí nám pomáhali, je dneska taký, aký je. To znamená, že vie sa o seba postarať. Vôbec nevníma, že by bol nejaký iný, nejaký špeciálny. Chce, aby sa k nemu správali ľudia tak, ako ku všetkým ostatným. Ale myslím si, že to bola veľký kus roboty. V tejto knižke sa teraz zatiaľ tak sa stáva, že majú moc sa nepriznáva, či ju čítal, nečítal, ale určite vníma, že bol by najradšej, keby sa nehovorilo o ňom, ale hovorilo sa o tej symbolike, hlavne o deťoch, ktoré si zaslúžia naozaj, myslím si, že jednotný prístup a to prístup s takým porozumením a pochopením. Pán Kríž, možno ako vy to vnímate, lebo samozrejme tá knižka vznikla ako osobný príbeh, ako osobný odkaz, ale je taká, že univerzálna. Mali by ju čítať všetci rodičia s takýmto problémom, alebo vôbec každý? Ja som súčasťou toho príbehu trochu, lebo Nidy ho veľmi dobre poznám a celé roky som s ním spolupracoval, alebo aj s rodinou ako psychológ. A musím povedať, že skôr on mňa naučil na konci dňa ako ja jeho, ale áno, moja úloha bola vlastne, aby zažíval viac porozumenia v živote, pretože keď ku mne prišiel v 5. triede, tak zažíval zo všetkých strán len červenú stopku, jak je zlý a jak proste nikto ho nechce. A vlastne som strašne rád, že na tej škole, kde prišiel do 5. triedy, tak tam už strávil celých 5 rokov. A že naozaj tá škola ho veľmi pekne prijala a že sa nám podarilo nastaviť takú spoluprácu, aby Nidy mohol fungovať. A vaša otázka smeruje k tomu, čo je pre mňa najdôležitejšie, že v skutočnosti všetky deti potrebujú podporu. To, čo Nidy zažil, že také odmietnutie a potom potreboval veľa porozumenia, tak ja si hovorím, že koľko by sme predišli, keby sme viac porozumenia v školách dali zažívať našim deťom, tak potom by tá knižka podľa môjho mala názor, že ďakujem, že si sám sebou a
všetky deti potrebujeme viesť k tomu, aby boli sami sebou. Tá knižka nie je len pre deti s nejakou špeciálnou potrebou, ona je naozaj pre každého rodiča. Ja musím teda povedať, že Nidyho a jeho krásnu sestru poznám tiež osobne. A teda, že to je chlapec, ktorý... A ja to hovorím pozitívne, lebo ho poznám z takých tých povinností, ktoré musí, ale chlapec, ktorý vyskakuje z kože. Mňa na tom zaujalo to, čo mi autor tejto knihy, teda otec Nidal Saleh, povedal, že je nielen pre deti, ale aj pre dospelých. A že v tej knihe sú skryté v tých príbehoch odkazy aj pre nás, dospelých, aj pre tých, ktorí možno chcú pracovať s týmito deťmi. Ako a čo to znamená teda? Aký odkaz dáva táto kniha? No, už ten nadpis hovorí, že vlastne ako otec odkazuje vlastne, podľa mňa predovšetkým rodič musí prijať to svoje dieťa a byť vďačný vlastne za to, že ono, to slovo iný, v ktorom to on použil, by som ešte trochu posunul, akože, že si taký, aký si. A to je odkaz pre každého rodiča a samozrejme sekundárne pre učiteľa, že vlastne tá inakosť alebo odlišnosť, alebo tá jedinečnosť je vlastne krásna, obohacujúca. Že to nie je nejaký handicap a nejaké utrpenie, nejaká prekažka, ktorú musíme prekonať, ale že to je vlastne, že musíme obrátiť svoj pohľad. A keď vidíme tie deti aj v triede, tak si hovorím, že aha, veď Jožko je divoký, ale vlastne to je krásne. On prináša do tej triedy nejakú dynamiku, ktorá by tam, keby tam boli len samé Aničky s rukami za chrbtom, tak tá trieda by strátila tú dynamiku. Čiže v skutočnosti je každý obohatením. Tá odlišnosť je obohatenie. Moja posledná otázka. Má nejaký význam, že má dve záložky tá knižka? Je to o tom, že môžu čítať naraz dieťa, rodičia? Určite áno, pôvodne to mali byť dve knižky, jedna čisto rozprávková s tými rozprávkami, druhá tá príbehová. Teraz vlastne je to jedna kniha, lebo je to naozaj, tie rozprávky sú súčasťou toho príbehu a takisto aj farebne je to rozlišené. To znamená, že každá tá stránka rozprávka je rozprávková a presne ten oranžový podtón je na to, aby keď si to deti budú čítať samostatne, že len rozprávky, alebo rodičia budú čítať deťom tie rozprávky, tak zostanú v rozprávkovej časti a tie príbehové sú do takého modrého tónu, takého pochmúrneho, tak vlastne tak je to vlastne aj nadizajnované spolu s ilustrátorkou Tinou Minor, ktorá ilustrovala všetky tie kresby tam. A kniha obsahuje aj také tie odkazy, keď sa to naozaj týka rodičov, kam sa majú obrátiť v prípade, že potrebujú nejakú pomoc? Najdôležitejšie